Všetko o kameňoch v záhrade. Ani na tejto záhrade kameň nechýba a treba povedať, že keď sa použije naozaj v správnej miere, tak môže naozaj pôsobiť pekne a príjemne. A ďalšie dobré tipy a rady. Váš recept. Konkrétne na tú hrušku. Teraz nie, iné recepty nemáme na mysli. Jeden jediný. Robiť to s láskou. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.